Zamestnávateľia ten prvý balík konsolidácie kritizujú, dokonca ho ani nechcú nazývať konsolidáciou s tým, že jednostranne zvyšuje najmä daňové zaťaženie ľudí a podnikateľov. Toto povedal Martin Hošťák z Republikovej únie zamestnávateľov. Slovensko potrebuje stabilné a udržateľné verejné financie, avšak prvý balíček opatrení jednostranne zvyšujúcich najmä daňové zaťaženie podnikateľov a občanov by som konsolidáciou rozhodne nenazýval. Naše výhrady smerujú predovšetkým ku slabej komunikácii, keďže balíček bol pripravený bez odbornej diskusie so zamestnávateľmi, teda s tými, ktorí to celé budú platiť. Opatrenia boli oznámené na tripartite až takmer hotovej podobe, bez väčšej možnosti korekcie. Ďalej ako problém vnímame jednostranné zameranie na vyššie dane. Očakáva sa rast príjmov o 2,4 miliardy eur, ale výdavkové úspory sú len na úrovni 670 miliónov eur. To je absolútne nevyvážené a neudržateľné. Zvýšenie DPH na 23% zdvihne ceny a nová daň z finančných transakcií zasiahne podniky s vysokým obratom, najmä, čo môže viesť k ich presunu do zahraničia. Na strane druhej schválené opatrenia nejdú cestou znižovania zbytočných výdavkov, neefektívnych dávok či zredukovania nadmernej zamestnanosti vo verejnom sektore. Viete, Slovensko nepotrebuje viac daní, potrebuje efektívny štát a podnikateľské prostredie, ktoré umožní rast. Tento už prijatý balíček to nezabezpečí a preto musí byť z nášho pohľadu prepracovaný. Požadujeme systémové, dlhodobo udržateľné riešenia, nie vyššie dane. Na základe dohody z poslednej tripartity sme pripravení predložiť ministerstvu financií konkrétne návrhy na ozdravenie verejných financií. Čo môžem prezradiť je, že nechceme ísť cestou opatrení, ktoré utlmujú ekonomickú aktivitu a znižujú životnú úroveň zamestnancov či obyvateľstva.